vykradli banku. Čo má toto znamenať? Čo má toto znamenať? Okamžite všetci styk! Bomorovský! Čo je, šéfko? Podaj hlásenie! Jej! Šéfko, vy máte nádhernú košľu. Je nová? Alebo už je praná? Toto má byť hlásenie? Toto má byť hlásenie? Vás vôbec netrápi, že na Potočnej ulici prepadli banku? A vy... Šéfe, veď aj my sme si to mysleli. Dokonca tri razy. Veď sme boli aj zasahúvať. No, no ale... nakoniec sa ukázalo... Čo? Že ten Mocink... Vy máte zrejme na mysli ten bezpečnostný pult Watching Desk. Áno. No, tak presne. Tak ten Mocink Dex... nám hlási vlastne boli aké somariny. Aké somariny? No somariny, lebo sme sa na to potom aj tak museli vykašľať. Aké somariny, keď som to videl na vlastné oči? Prepad banky som videl na vlastné oči. Šéfko! Vy ste videli prepad banky? Áno, ja som tam priamo bol s Rúženkou, presne tak. Reku, ideme uložiť tržby, týždňové tržby Rúženkine. Nie? Sme tam vnútri banky a zrazu zničil nič trambus. Len tak zaflekuje predchod banky, vyskáču traja ozbrojenci a vrhli sa na pani Fusekovú. Tak. Všetko to je napínavé, pokračujte. Dobre, že ste spomenuli pani Fusekovú. Inak, no, lebo jej musím vrátiť túto šialku. Čo by treba? Nič, chudera pani Fuseková. Chudera pani Fuseková! Jak sa na ňu vrhli tí traja ozbrojenci. Ona zúfalo tlačila ten gombiček. Takto podsol, takto tlačila. A čo myslíte, čo sa začalo diať? Čo by sa mohlo začať diať? No čo by sa už len mohlo začať diať? Však vypovedzte. Nič sa nedialo! Nič sa nedialo, počujete? No, to je živá katastrofa. Absolutne. Nič. Šéfko, veď vám hovoríme, že tá mašina hlásila úplne z prostosti. Áno? A to máte od koho? Od koho toto? Toto máte? To vám kto povedal takúto vec? Čo? No, Hric, že? Nepovedal nám to žiaden Hric. Ano? Povedal nám to Miňo a ten bol na rozdiel od Hrica úplne triezvy. Kto vám to povedal? Miňo.